Potom, ako boli naši východní susedia napadnutí Ruskou federáciou, sa miestni ocitajú v akútnom ohrození. Bomby dopadajú na mestá a životy civilistov sú v nebezpečenstve. Pomoc pre obyvateľstvo zasiahnuté vojnou poskytuje aj okresný úrad v Sobranciach. V prvom rade by som sa chcel poďakovať všetkým dobrovoľníkom, dobrým ľuďom, ktorí prinášajú svoje veci alebo veci na humanitárnu pomoc aj k nám na okresný úrad do Sobraniec. Zbierka bola vyhlásená hneď na začiatku k vypuknutia vojnového konfliktu a títo ľudia ozaj prinášali tu rôzne veci. Či to boli plienky, deky, trvalé cestoviny, alebo to boli potraviny, ktoré trebalo konzumovať i hneď. Mali sme takých štedrých ľudí, ktorí napiekli jaternice a tieto jaternice sme okamžite odvážali na hraničný priechod, aby tí utečenci, ktorí prechádzajú cez hranicu, si pochutnali a aby sme im aspoň takto spríjemnili ich veľmi ťažkú životnú situáciu. Dary budú použité na pomoc obetiam ozbrojeného konfliktu, ľuďom, ktorí kvôli vojne museli opustiť svoje domovy. V našich skladoch, ktoré nie sú veľké, sa nachádzajú deky, plienky, cestoviny, potraviny s dlhšou dobou trvanlivosti, ale aj hygienické pomôcky, šampóny, potom sú to nejaké hygienické utierky, toaletné papiere, plyšové hračky. Je toho dosť. Snažíme sa, aby tieto všetky veci dostali tí, ktorým to je určené a ktorým ich tí dobrovoľníci priniesli. Utečenci, ktorí hranicami prechádzajú spolu so svojimi deťmi, to nemajú ľahké. Na hraniciach častokrát čakajú dlhé hodiny v mrazoch a zime. Chcel by som sa poďakovať aj za humanitárnu pomoc, ktorú sme dostali rovno na prechod s Ukrajinou, kedy to bolo najdôležitejšie. Niekedy večer okolo 4. 5. nám priniesli z firmy jednej plynové ohrievače, čiapky, rukavice, vetrovky, mikiny, väčšinou detské čísla, aby sme vedeli deťom dať nejaké oblečenie, keďže niektorí boli premrznutí, alebo skoro všetci boli premrznutí a sa veľmi tešili, že sa môžu uhriať. Okrem priamej pomoci na hraničných priechodoch pomáha okresný úrad aj obciam, ktoré sa starajú o utečencov z Ukrajiny. Naše sklady ďalej slúžia aj teraz sa snažíme ich vydávať obciam, ktoré nás poprosia, keď majú ubytovaní nejakých utečencov a tie náklady spojené s ich stravovaním nie sú úplne malé, tak sa snažíme tieto niektoré potraviny, ktoré potrebujú, posúvať ďalej. Tie, ktoré sme po prebrati uznali za vhodné, hneď sme ich odniesli na hraničný priechod, lebo tam bolo tam pečivo, bolo tam rôzne ovocie, a kroasanty, džusiky, tých tam je nedostatok.